Väčšina z nás, ktorí prichádzajú do styku s inštitúciou Mestského úradu v Holíči, mali už možnosť prísť pri vybavovaní svojich záležitostí do kontaktu s takmer všetkými pracovníkmi jednotlivých oddelení. Stretávajú sa však i s funkciou, na ktorú v hlbokej minulosti v rámci tedajších národných výborov neboli zvyknutí. Je to funkcia hlavného kontrolora, ktorá si odvtedy už našla na mestských úradoch svoje trvalé miesto. Hlavný kontrolér je postavený častokrát do neveľmi populárnej úlohy prijímateľa a riešiteľa sťažností najmä radových občanov mesta. Čo všetko obnáša táto funkcia, sme sa opýtali hlavného kontrolóra mesta Holíč, Pavla Kadvana. A v čom spočíva funkcia hlavného kontrolóra? Funkcia hlavného kontrolóra vychádza v podstate z zákona o obecnom zriadení. Podľa zákona o obecnom zriadení mesto alebo obec organizuje svoju činnosť zvrchovaným spôsobom, čiže rozhoduje o všetkých majetkových právnych záležitostiach. Rozhoduje a vykonáva túto činnosť prostredníctvom svojich orgánov. Svoje orgány, orgány mesta sú vlastne mestské zastupiteľstvo, mestský manažment, poslanecký zbor, ale všetko sú to iba ľudia. A ľudia robia chyby. A keďže chyby, ktoré títo ľudia môžu spôsobiť, sa spáchajú alebo urobia na majetku mesta, tak z toho dôvodu zákonodarca pamätal na nejakú spätnú väzbu na kontrolu s tým, že stanovil funkciu hlavného kontrolóra, ktorý vlastne dozerá na prácu tohoto mestského manažmentu, pretože nakladá s majetkom, ktorý nepatrí jemu. V tom je vlastne podstata funkcie hlavného kontrolóra. Hlavný kontrolór zodpovedá za svoju činnosť mestskému zastupiteľstvu. Je tu trošičku rozdiel medzi kontrolou v štátnej správe a kontrolou v samospráve. Toto si ľudia dosť často mýlia a niekedy sa aj obracajú s problémami na hlavného kontrolóra, ktoré on nemôže ovplyvniť, nemôže do nich zasiahnuť. Poviem to na nejakom príklade, jedná sa o štátne cesty. Problém na štátnej ceste, to jednoznačne patrí pod štátnu správu, čiže v takomto prípade kontrolór nepôsobí ako riešiteľ tohoto problému, ale skôr ako koordinátor, že sprostredkuje tento problém a iniciuje nejakým spôsobom vyriešenie. To isté sa týka čo zásahu do obchodnej siete, že to je zase pod štátnou obchodnou inšpekciou, že si nemôžeme liesť do kapusty jeden druhému. Čiže hlavný kontrolór mesta v podstate rieši iba to, čo sa týka mesta, mestského majetku, všetkých úloh mesta, nakladanie s majetkom mesta. A to je vlastne všetko, pretože nakladanie s majetkom mesta, majetok mesta je aj napríklad aj mzda pracovníka. Aj to je určitý majetok. Čiže vlastne táto práca má veľmi široký záber. Ako je to s riešením a vybavovaním sťažností občanov mesta? Sťažnosti to je jedna z povinností hlavného kontrolóra vybavovať sťažnosti. Vyplýva to z štatútu mesta. Riadíme sa pri tom zákonom o sťažnostiach. Takto je to veľmi zjednodušene povedané. Lenže sťažnosti riešiť v Holíči je rozdiel sťažnosti riešiť, čo ja viem, v Kátove je rozdiel a sťažnosti riešiť v Bratislave je tiež rozdiel. A preto mesta si doporučuje sa, aby mesta nemali iba nástroj na riešenie sťažnosti zákon, ale aby si vypracovali nejaké svoje vlastné zásady a s týmito zásadami sa riadili. My máme takisto také prijaté mestským zastupiteľstvom takéto zásady a sú to zásady na úrovni všeobecno závazného nariadenia. Pre občana z toho v podstate vyplýva iba to, že sťažnosť môžu podať hocikomu, každému pracovníkovi mesta, nie iba hlavnému kontrolórovi, jak sa obyčajne mylne domnievajú. A môžu podať každému, pretože každý ten pracovník aj tak v konečnom dôsledku sa to stretne u mňa, sa obráti na mňa a hlavný kontrolór potom vystupuje pri riešení tej sťažnosti nie ako riešiteľ a vybavovateľ, ale skôr ako manažer riešenia tejto sťažnosti. Poviem to napríklad, jedná sa o sťažnosť
životného prostredia, nejakého stavebného problému. Čiže aj tak túto sťažnosť musí riešiť odborník, ktorý má na to oprávnenie. To je oddelenie výstavby a životného prostredia. A hlavný kontrolór vtedy iba je spolupracovníkom, pomáha a eviduje túto záležitosť. Môže to byť zase opačne, môže to byť problém týkajúci sa verejného poriadku, čiže zase to rieši mestská polícia. Čiže preto je pre jednoduchého občana je dôležité, aby si zapamätal, že sťažnosť môže podať u hocikoho, každý mu ju musí prijať, s tým, že aj tak sa v konečnom dôsledku tá sťažnosť ocitne u mňa na stole a ja sa s ňou budem zaoberať. Človek, ktorý sa príde sťažovať, tak obyčajne sa domáha, aby sme dali zapravdu jemu. Sťažnosť ale podľa zákona je vtedy iba, keď sa niekto domáha svojich práv. Ale obyčajne, keď sa domáha, aby jeho názor sa stal pravdou, tak to nie je domáhanie sa práva. A z toho vychádzajú potom všelijaké nepríjemnosti, pretože keď človeku vysvetlím, že to je váš súkromný problém, s tým sa musíte vysporiadať sám alebo nejakou inou formou, to vy sa nedomáhate svojich práv, ale iba presadenie si svojho názoru, tak prichádza dosť k nedorozumeniam. Je metóda vašej práce niečím špecifická? Ako som už hovoril, metóda kontrolóra v samospráve je trošku odlišná od metódy kontroly v štátnej správe, pretože ten okruh kontrolovaných činností je iný, má podstatne širší záber, nie je taký špecifický. Ale hlavne ide o to, že v štátnej správe sa v zásade kontroluje už vykonané, už staté. A ja sa snažím, aj moji kolegovia zo Združenia hlavných kontrolórov miest a obcí na Slovensku, sa snažíme nájsť takú progresívnejšiu formu, a to je forma prevencie, preventívnej práce. Znamená to, že snažíme sa byť u každého závažného ekonomického rozhodnutia a vôbec nejakého vážnejšieho rozhodnutia s tým, že zasahujeme buď poradenskou službou alebo komentujeme. Snažíme sa byť pri rozhodovaní s tým, že keď už sa potom niečo stane, tak už je to v poriadku. A následná tá klasická kontrola, keby prišla, tak už vlastne nezistí zásadu. Som názoru, že toto je ďaleko efektívnejšie, ako vyčkať, až sa stane chyba, potom napísať protokol prejednávať, nájsť nejaké opatrenie, potrestať chudáka, ktorý to spôsobil, ale aj tak sa v zásade už tá chyba neodstráni. Prirovnal by som to k práci dopravnej polície. Je rozdiel, či dopravný policajt stojí za kríkom s radarom v dedine a meria rýchlosť a potom dáva pokuty, alebo efektívnejšie je, že keď sa pre dedinou dá tabula pozor radar, vodiči jazdia opatrnejšie a nezrážajú decka. Je to určite pre ľudí efektívnejšie ako tých pár pokut, čo sa vyberie, že sa vodič pozabudne.